Dobrý deň, milí priatelia. Na budúci týždeň zavíta do Bratislavy svetoznámy izraelský dirigent maestro Pinchas Steinberg. Pinchas Steinberg hosťoval v Bratislave s našim orchestrom už niekoľkokrát, naposledy pred 3 rokmi, keď na bratislavských hudobných slávnostiach strhujúcim spôsobom uviedol Berliozovú fantastickú symfóniu. Tentokrát uvedie 3 orchestrálne diela. Na úvod koncertu zaznie symfónia G-dur číslo 88 Josefa Haydna, potom šibalstva Tyla Eulenspiegela Richarda Straussa a po prestávke málo známú kantátu Felixa Mendelssohna Bartholdyho prvá Walpurgina noc. Dámy a páni, milí priatelia, príďte na budúci týždeň do Slovenskej filharmonie na jej abonentné koncerty v dňoch 23. a 24. novembra. Neoľutujete.